Viac nám k tomu zrejme povie pán generálny riaditeľ. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Môžem vlastne vám vysvetliť celú genézu vlastne, ako to prebehlo. Prečo vlastne je taký stav, ako pán predseda skonštatoval. Takže 1.11.2011 zanikol vojenský obvod Javorina a my sme vlastne po rokovaniach s ministerstvom obrany sa dohodli na tom a koncom roka 2010 sme dostali do správy na 10 rokov lesné pozemky od ministerstva pôdohospodárstva a na 10 rokov do správy od pozemkového fondu. Hlavne kvôli tomu, aby sme zabezpečili plynulé vracanie týchto vlastníctva fyzickým osobám v bývalom vojenskom obvode Javorina. Čiže 1.3. po dohode s ministerstvom obrany prešlo pod nás aj 12 právnikov, ktorí vlastne boli zamestnancami ministerstva obrany, tí sa stali zamestnancami našimi, s tým, že dohoda bola taká vlastne, alebo je taká, ešte stále platí, že vlastne 90% nákladov vlastne prefinancuje ministerstvo obrany formou dotácie do vojenských lesov týchto 12 právnikov, pretože my z našej činnosti nevieme zabezpečiť taký finančný zdroj, aby sme až toľkých ľudí na to zamestnali. Rok 2011 prebehol tak, ako sme sa dohodli, rok 2012 zatiaľ nie je vyriešený finančne, riešime ho teraz, dúfam, že ho vyriešime, keď nevyriešime. Budeme musieť týchto právnikov potom prepustiť do vojenských lesov, nevieme zabezpečiť takýto objem peniazí, je to zhruba 250 000 eur ročne, až 250 000 eur. Tým, že my sme ešte vybavili ich technicky, bez navýšených nákladov, ako to tie náklady nepočítam. No, čiže 1.1. vlastne začal prebiehať proces. Keď sa ešte vrátim tým, že vlastne už vláda odsúhlasila zvánik vojenského obvodu, tak 6. alebo 4.12. sa prestali ďalej vydávať, ministerstvo vlády prestalo ďalej vydávať rozhodnutia aj na nich pracovať. A vlastne vykonávalo sa len lustrácia a šetrenie nových vlastníkov, kým vlastne sa neodozdá kataster vojenský, celé územie katastrom civilným podľa jednotlivých okresov. Samozrejme, že tento proces skončil niekedy v júli 2011. To je možno aj odpoveď na to, časť odpovede na to, čo ste sa pýtali. Čiže tí 12 právnici začali vydávať pravoplatné rozhodnutia, sme začali vydávať niekedy koncom júla, začiatkom augusta. Dovtedy vlastne prebiehalo lustrum a boli vyzývaní tí vlastníci na doplnenie údajov. S tým, že pozemkový úrad, ktorý mal dohody už vypracované z úrovne ministerstva obrany, bolo ich tam asi 250, ich začal postupne vrácať naspäť, pretože tým, že vlastne prešiel vojenský kataster do civilného katastra, došlo aj k prečísľovaniu parciel. Tým pádom by tie dohody, ktoré boli vydané ešte ministerstvom obrany, na staré parcelné čísla neboli vlastne tie dohody platné. Čiže od toho júla, konca júla do toho decembra ešte stále právnici ešte aj teraz prepracovajú tie dohody, ktoré boli vydané alebo poslané na pozemkový úrad, ktorý ste už aj vy podpisovali, aj iní vlastníci v iných katastroch, a tie sa vracali naspäť, nemuseli sa prepracovať a prečíslovať. Celá táto agenda mala podľa ľudí, ktorí dôvodňovali, že táto činnosť bude trvať krátko, trvať len mesiac. Trvala 7 mesiacov a môžem povedať, že keď sme sa nesnažili to vyriešiť, keď sme zabezpečili technicky, lebo to, čo mali tam tí právnici k dispozícii ako technické vybavenie, tak vlastne by to trvalo možno ešte rok a pol, ešte aj teraz by to nebolo dokončené.